28. decembra sa zišli členovia dobrovoľného hasičského zboru Holíč na výročnom hodnotení uplynulého roka. Ako okrem iného uviedol v správe o činnosti tajomník Tomáš Sukup, holíckí hasiči v roku 2015 absolvovali 20 výjazdov k mimoriadným udalostiam, čo znamená najviac výjazdov v rámci dobrovoľných hasičských zborov z Kalického okresu. V desiatich prípadoch išlo o technické výjazdy, Dvakrát zasahovali pri živelných pohromách a osemkrát pri požiaroch. Poprvýkrát sa zúčastnili na ostrom zásahu na rieke Morave, kde sa spolu s príslušníkmi okresného raditeľstva Hasického a záchranného zboru Skalica podielali na riešení úniku neznámej látky do vodného toku. Dobrovoľný Hasický zbor Holíč v súčasnosti eviduje 25 aktívnych členov, 20 mužov a 5 žien. Na základe plánu z prípravy absolvovali v minulom roku 5 taktických cvičení, zameraných najmä na likvidáciu požiaru, na prácu s protipovodňovou technikou i evakuáciu osôb v objektoch štátnych zariadení. Od septembra slúži k zefektívneniu represívnej činnosti nové zásahové vozidlo a protipovodňový príves, ktoré holickému zboru osobne odozdal minister vnútra Robert Kaliňák pripravenosť a akcieschopnosť zboru i techniky si jeho členovia v uplynulom roku otestovali na viacerých súťažiach v okolitých obciach, ako aj na druhom ročníku hasičské súťaže o pohár primátora mesta Holíč, ktorý s finančnou podporou mesta zorganizovali. Predstaviteľa dobrovoľného zboru v tejto súvislosti vyjadrili svoje poďakovanie primátorovi, ktorý sa ako host na výročnej schôdzi zúčastnil. Zdenko Čambal v príhovore ocenil doterajšie aktivity i dosiahnuté výsledky holíckých dobrovoľných hasičov, Popriali im, aby sa im rovnako úspešne darilo aj v nasledujúcom období. Po správe o hospodárení za rok 2015 sa uskutočnilo odovzdávanie ocenení. Za aktívnu činnosť v zbore boli udelené ďakovné listy 12. členom DHZ Holíč – a tiež piatim jednotlivcom z mesta i z ďalších inštitúcií za spoluprácu na úseku ochrany pred požiarmi, respektíve pri organizovaní minuloročnej hasičskej súťaže v Holíči. Okresný výbor dobrovoľnej požiarnej ochrany Skalica udelil Tomášovi Sukupovi medailu za príkladnú prácu. Do vyšších hodností boli povýšení piati členovia Holíckého dobrovoľného hasického zboru.